Milé dámy, ja tu mám dnes pre vás trio pre krásne oči, respektíve trio pre krásne očné okolie. Takže tie z vás, ktoré sa rozhodli, že sa idú starať o to očné okolie, alebo patríte medzi dámy, ktoré si naozaj už dlhé roky dávajú záležať na tom, aby to očné okolie bolo chránené, bolo zhydratované, tak tu je odo mňa pre vás taký typ. Sú tu 3 prípravky, ktoré vám predstavím. Prvý je chladivá očná maska, famózna vecička, ktorá sa používa podľa potreby. Ďalšia úžasná vecička je patentovaná s 3D komplexom, je to očný krém, ktorý sa používa každé ráno, každý večer. No a všetky tieto prípravky samozrejme vždy aplikujeme na čistú umytú pokožku. A večer, aby sme správne odlíčili to očné okolie, či už používate špirálu, práškové očné tiene, tyčinkové, také tie krémové očné tiene, alebo sa vôbec neličíte, tak večer je potrebné tú pokožku naozaj krásne poumývať od všetkých nečistot. Odličovač očí s vitamínom E, nemastný, bezolejový, hypoalergénny, oftalmologicky testovaný, vhodný je pre nositeľky kontaktných šošoviek, pre citlivé očká. No a hneď vám aj predstavím, je bezolejový. Neobsahuje olej a správne vidíte, je tu taká tá druhá zložka, je dvojzložkový. Ale tá druhá zložka nie je olej, ako ho poznáme, ale je to lekárenský silikón, z ktorého sa napríklad robia očné šošovky. Takže odmasťujeme a hydratujeme. V žiadnom prípade očné okolie nepremasťujte, neolejujte, pretože olej je ťažká molekula a môže pôsobiť naozaj na to očné okolie, na tú tenučku pokožku v očnom okolí, ktoré je 7-krát tenšie ako tá, ktorá je na zvyšku pleti, veľmi ťaživo a môže upchávať pory. Tento je nekomedogénny, neupcháva pory a ten lekárenský silikón vám krásne očistí to očné okolie a nezanechá vám ho masné. Takže keď si budete napríklad aj robiť make-up, že sa budete chcieť poriadne naličiť ráno a mať naozaj to očné okolie čisté, použite odličovač očí, buďte si isté, že ten váš očný make-up vám bude držať oveľa dlhšie. Ten lekárenský silikón má takú špeciálnu schopnosť, pretože jeho molekuly vyplnia pekne tie jemné línie vrásky, vyhladí vám to očné okolie a tá molekula silikónu má schopnosť vypariť sa. Odparí sa a vám to zostane ľahučké, jemnučké ako hodváb. A čo vlastne obsahuje okrem vitamínu E tieto dve zložky, čo to vlastne je? Tak tá vrchná zložka obsahuje zmes zmäkčujúcich látok, ktoré vlastne odstráňujú vodeodolný make-up. To znamená všetky také tie masnoty, masné ličidlá, pretože tuk sa v tuku rozpúšťa, podobne sa rozpúšťa v podobno, takže táto vrchná vrstva nám očisťuje tie masnoty. Tá spodná vrstva kombinuje čistenú vodu s jemnou povrchovo aktívnou látkou, ktorá naviaže práve tie nečistoty, ktoré sú riediteľné vodou, takže nie sú tukového charakteru, takže rôzne tie práškové tiene a všetko, čo sa dá rozpustiť vo vode. Takže krásne nám to odstráni naozaj všetky druhy nečistot a odstráňuje aj vodou riediteľný make-up, aj vodeodolný masný make-up. Okrem toho vitamín A, vitamín krásy krásne vyhladí to očné okolie. Používa sa každý večer na odličenie, očistenie pleti a keď treba, tak aj tesne pred nanesením parádneho make-upu. Druhá vecička, ktorú vám predstavím, dievčatá, ktorá by nemala chýbať v starostlivosti o vaše očné okolie, je očný krém. Ja vám teraz predstavím očný krém, ktorý je Time Vice 3D komplexom. 3D komplex je patentovaný a je to vlastne vedecky overený komplex, ktorý poskytuje vlastne zastrešuje 3 kritické dimenzie pre podporu pleti. Sú to antioxidanty, je to vlastne rozjasnenie a je to podpora prirodzeného kolagénu v pleti. Pretože s pribúdajúcim vekom začína ubúdať kolagén, tak v pokožke vlastne každý rok ho vytvorí naša pokožka prirodzene o 1% menej toho kolagénu. Takže je dôležité nielen rok čo rok, ale dennodenne v pleti posilňovať tvorbu tohto kolagénu, aby pleť zostala pružná a taká pekná, odolná. Rozjasnenie. Po nanesení tohto očného krému okamžite viditeľne sa vám rozžiari, rozjasní a to očné okolie bude okamžite mať taký matný, pevný, ale zároveň hladký, hebký vzhľad. A to rozjasnenie vlastne zabezpečí vitamín B3, ktorý je rozpustný vitamín B komplexu. A jeho súčasťou je aj niacín. A niacín je vlastne taký zázračník, pretože má rozjasňujúcu super schopnosť. A na rozjasnenie je tu ešte zapozdrený resveratrol, ktorý podporuje taký rovnomernejší tón pleti. A prečo tie tmavé kruhy pod očami vznikajú? Prečo to rozjasnenie vlastne zanikne? Často sa znižuje, keď je pleť trebárs nezdravá, ale môže byť poškodená slnečným žiarením, a prejaví sa to ako taká tmavá škvrna. A na posilnenie toho žiarivého rovnomerného tónu pleti je nutné aj každé používanie SPF a správna starostlivosť o to naše očné okolie. To máme rozjasnenie, no a antioxidanty, ktoré sú vlastne treťou takouto dimenziou dôležitou na podchytenie toho, aby sme to očné okolie mali pevné, mali jemné, hebké a naozaj tá textúra tej pokožky bola naozaj veľmi príjemná. Antioxidanty pomáhajú aj predchádzať vlastne opuchnutým váčkom pod očami, takže predchádzame tým aj tomuto a aj vlastne vzniku tmavých kruhov. Veľmi rýchlo sa tento krémik vstrebе, okamžite sa hydratuje. No a ešte vám predsa poviem k tým antioxidantom. Oni vlastne pohodcujú voľné radikály, ktoré veľmi urýchľujú starnutie pleti, pretože ničia samotnú štruktúru bunky. A
to starnutie pleti, hej, ako také, je spôsobené týmito voľnými radikálmi, prirodzenou stratou kolagénu, elastínu, hyaluronátu sodného, ale aj spôsobené faktormi životného prostredia. To znamená UV žiarenie, modré svetlo z telefónu, z displejov, z monitorov, znečistenie, čiže smog, sádze, aj pevné častice, nedostatok spánku, stres, fajčenie, dokonca aj strava. Takže čím viac je pleť poškodená týmito agresormi, ich nazvem, hej, a nahromadí sa to, tak tým skôr sa prejaví také aj predčasné starnutie. I keď pokožka má prirodzenú obranyschopnosť, ale ten každodenný život a ten životný štýl môže priniesť viac, než tá pokožka dokáže zvládnuť. Preto je dôležité posilniť pleť silnou antioxidačnou ochranou, ktorá je práve v tomto hydratačnom krémiku, ktorý viditeľne zjemní. A vy vlastne robíte prevenciu. Neznamená, že natriem si ho už nemám opuch, ale robíte prevenciu, aby sa tam tá voda nehromadila, aby ten opuch nevznikol a aby sa tam tie pigmenty nezhromažďovali. Takže to je druhý miláčik z nášho tria. No a posledný, chladivá očná maska, famózna vecička, ktorá môže byť uložená v chladničke, môžete ju mať v skrinke, môžete mať v kancelárii, v šuflíku niekde, môžete ju mať v kabelke, môžete mať v aute, keď nie je veľká horúčava, ale kľudne v chladničke. Môžete ju použiť kedykoľvek počas dňa na zmiernenie opuchu, na rozjasnenie očného okolia a na okamžité zhydratovanie tej suchej pokožky, ktorá je ovplyvnená aj tým modrým svetlom, tým žiarením, takže keď veľa pozeráte do mobilu, do počítača, alebo ste proste unavené na druhý deň v práci, lebo ste proste nespali v noci, alebo ste unavená po ťažkých dňoch, alebo klíma vám poškodí. Buď ju naklepkáte pod očné okolie a necháte vstrebať kedykoľvek počas dňa, alebo ju nanesiete v hrubšej vrstve a po 10 minútach ten zvyšok, čo sa nevstrebal, umiete. Krásne to stiahne opuch. A ja vám len prezradím, čo všetko sa tu nachádza, čo všetko si nanášate do očného okolia už pri takom množstve hrášku. Tak dobre počúvajte. Je tu uhorka, je tu rumanček, je tu zelený čaj, je tu rúža šípková, je tu kostihoj. Samozrejme hyaluronát sodný nesmie chýbať, je to aktívna zložka kyselinky hyaluronovej. Hamamel virčínsky, svetlík, vitamín E a samozrejme glycerín, ktorý krásne viaže vodu. Takže, milé dámy, vážení páni, toto je trio pre krásne očné okolie, ktoré vám odporúčam.